Ahojte, vitajte opäť v našej kuchyni, kde sa dnes varí slávnostné bravčové krmivo. Poďme sa spoločne pozrieť, ako sa pripravuje toto chutné a zdravé krmivo pre tvojho psíka. Slávnostné bravčové krmivo obsahuje bravčové mäso, pohánku, tekvicu, sladké zemiaky a mrkvu, aby tvoj psík dostal všetky dôležité živiny. Toto krmivo odporúčame predovšetkým pre psíkov s citlivým žalúdkom, keďže má bravčové mäso upokojujúci účinok na žalúdok a je ľahko stráviteľným zdrojom bielkovín. Všetky naše krmivá sú vyrobené z prémiových surovín, vhodných aj na ľudskú spotrebu. Krmivá pripravujeme pomalým varením, aby sme uchovali dôležité vitamíny a minerálne látky a tak psík dostal to najlepšie. Po varení ich ešte teple balíme do našich známych vrecúšok, uzavrieme ich a takto prírodným spôsobom konzervujeme naše krmivé. Neskôr ich po dobu 1 hodiny zmrazíme na -18 Celsius stupňov, aby boli krmivá po otvorení stále čerstvé. V priebehu 2-3 dní ich môže mať tvoj psík vo svojej miske. V prípade akýchkoľvek otázok, či už ohľadom slávnostného bravčového krmiva alebo iných produktov, nás neváhaj kontaktovať na zákazníckej linke.